O tom, prečo som prestala hádzať psom loptičky a prečo by si možno mohol porozmýšľať aj ty nad nejakou inou variantou, bude toto video. Teraz ťa napadlo, Ježiš, prečo? Veď to je super, veď pes je unavený, pes je vybehaný, pes je spokojný, ty si spokojný. Ale nie je to úplne tak. V tomto videu poviem prečo a mám nahratých zo pár videí, ako nahrádzam hádzanie loptičiek ja. To, čo vyzerá ako nevinná hra, je repetitívny pohyb. To znamená rovnaká aktivita 30 krát za sebou, rovnaký štart, rovnaké brzdenie, rovnaké otočky, občas nejaký náraz, nejaké pády. A čo sa stane, keď nejaký pohyb opakuješ 100 krát? Preťažíš štruktúry. Svaly, šlachy, kĺby, väzy. Všetko dostáva rovnakú záťaž znova a znova a znova. 1 hod žiadny problém, 20 hodov žiadny problém a 100 hodov každý týždeň, každý mesiac, každý rok. To sa spočíta a jedného dňa to buchne. Veľmi často sa stretávam s názorom, no ja som hádzal psovi 10 rokov loptičku a nič mu nikdy nebolo. Môžem skúsiť tento argument použiť pred majiteľom, ktorý práve zaplatil tisícky eur za operáciu kolena utrhnutom pri hádzaní loptičiek. Takže to, že niekto mal toľko šťastia a jeho psovi sa nič nestalo, ešte neznamená, že sa nestane niekomu inému, kto toľko toho šťastia nemá. Pozrieme sa na zranenia, ktoré sú pri hádzaní typické a s ktorými pracujem ja ako fyzioterapeut. Nebudem sa venovať tým ďalším možným zraneniam, ktoré sú čisto výsadou veterinára. Takže mojou dennodennou prácou sú natrhnutia, natiahnutia a iné zranenia svalov, ktoré sú pri extrémnych pohyboch, akým hádzanie loptičky rozhodne je úplne bežné. Ja si vypichnem jeden taký sval, a síce bedrovo-stehenný sval alebo tzv. Iliopsoas. Zranenie takého iliopsoasu vám spôsobí problémy na celé mesiace, nie na dni alebo týždne. Pre športového psa to znamená koniec sezóny. Veľmi ťažko sa lieči, veľmi ťažko sa s ním pracuje a veľmi často sa problémy s ním vracajú aj po vyliečení. U vysokoenergetických rakiet, ako sú Malinoisy, Bordery a psi teda hociakého iného plemena, ktorým bolo dané viac energie a rýchlosti, sa zranenie tohto svalu objavuje úplne bežne a veľmi často práve keď sú mentálne prepálení a telo nestíha. Príznaky natiahnutia alebo problémov s týmto svalom sú neochota vyskočiť na sedačku, neochota chodiť po schodoch, neochota naskočiť do auta. Môže to byť krývanie, s ktorým si niekto celé týždne nevie dať rady, nevie priznať to, prečo ten pes krýva, prečo krýva iba v určitých situáciách. Veľmi často má tento sval problémy a ani o tom nevieme, ale pri ďalšom a ďalšom opakovaní ten problém vlastne rozšírime do tej miery, že postihne aj iné štruktúry, nie už iba ten samotný sval, napríklad kolena. Roztrhnutia krížového väzu patria medzi ďalšie ochorenie alebo zranenie, ktoré veľmi často začína a končí práve pri hádzaní loptičky. Prudké brzdy, prudké otočenia, pády, pošmyknutia, to všetko sú nepriatelia kolien. U športových psov je operácia kolena veľmi často koniec športovej kariéry, alebo je návrat veľmi komplikovaný a vôbec nie je ľahký. Tých zranení, ktoré sa môžu stať pri hádzaní loptičky okamžite, sú desiatky a zranení, ktoré sa budujú postupne hádzaním, ktoré sa potom veľmi ťažko liečia, je samozrejme viac, ale ja som si vybrala tie, s ktorými sa stretávam veľmi často ja a ktoré sú pre mňa najväčší strašiak, a síce natiahnutie svalov a ruptúry kolien. A ďalšia vec je, že ľudia pred hádzaním loptičky psa nijak nerozcvičujú. Ten pes není nijak fyzicky ani psychicky predpripravený na tento druh aktivity, čo samotné riziko zranení extrémne zvyšuje. Druhý dôvod, prečo som prestala hádzať loptičky, je tzv. Fitness paradox. Čím viac hádžeš, tým viac je tvoj pes výkonnejší. Telo sa adaptuje. Začneš pri 20 hodoch, o týždeň už môžeš 25, o ďalší týždeň 30 a o mesiac je 20 hodov iba rozcvička. High drive pes má
silnejšie svaly, väčšiu výdrž a je vzrušenejší. Teda vydrží dlhšie štekať, dokáže rýchlejšie reagovať, dlhšie byť prepnutý a potrebuje viac stimulácie na to, aby sa unavil. Majiteľa napadne hneď, že potrebuje viacej pohybu a hádže viac. Kondícia sama o sebe nie je zlá. Zlepšuje regeneráciu, znižuje riziko zranenia. Problém je, keď je tá kondícia budovaná cez vysoké vzrušenie, bez paralelného nejakého tréningu, sebaovládania, regulácie. Viac energie automaticky znamená viac problémov. Raketový pes pracovného plemena s vysokou fyzickou kondíciou a vysokou hladinou adrenalínu je automaticky reaktívnejší, impulzívnejší a ťažšie trénovateľný. Mozog sa veľmi ťažko dostáva do učiaceho módu. Takže jednoducho povedané, čím viac hádžeš, tým má pes viac energie na blbosti. Ďalšou vecou hádzania loptičiek, že pes sa celkovo ťažšie ukludňuje. Je síce fyzicky unavený, ako tie svaly nevládzu, ale je nervovo nabudený. Chodí po byte, nevie si lahnúť, nevie sa proste ukludniť, nevie sa dobre vyspať. Takže ak unavuješ nervový systém iba fyzicky, učíš ho byť silnejší len v tom životnom chaose. Pri hádzaní loptičiek je nulová mentálna stimulácia. Je to čisto fyzická aktivita. Beží, prinesie, beží, prinesie, beží, prinesie. Mozog nijak nepracuje. A pes plemena, ktorý je zložený pre výkon, potrebuje mentálnu aktivitu rovnako, ak nie viac než tú fyzickú. Ďalšou vecou, na ktorú sa zabúda pri hádzaní loptičky, je prehrievanie. Už 15 stupňov môže byť kritických pre telo psa a všetko sa to deje veľmi rýchlo. Už pri 15 stupňoch je vlastne tá ventilácia toho psieho organizmu nedostatočná. Takže som si musela vymysleť nejaké náhradné alternatívy, ako pracovať s týmito psami. Keďže aj ja musím chodiť do práce, neviem byť stále na tréningu, hoci ako by som možno chcela, tak som si vymyslela náhradné práce pre toho psa, aby sme boli na konci dňa všetci spokojní. Prvú alternatívu, ktorú používam, je hádžem od nohy na krátku vzdialenosť, takže pes nevyvinie takú rýchlosť, má pod kontrolou brzdenie. Vypúšťam ho na povel, takže musí rozmýšľať, musí pritom čakať a po odaportovaní, po prinesení, keď mi ju prinese pes naspäť, tak sa s ním hrám a naťahujem sa s ním. Takže máme ešte aj spoločnú aktivitu, ktorá nám utužuje vzťah a všetko to dokopy dáva perfektnú náhradu za len tak obyčajné hádzanie loptičky. Ďalšia alternatíva je loptička v ruke. Pošlem psa na target, na hociakú vzdialenosť a potom z targetu pustím, nech si loptičku zobere voľne visiacu vedľa môjho tela. Vezme si ju v prirodzenej výške, žiadne krútenie alebo brzdenie, žiadne neprirodzené pohyby, menej záťaže na organizmus, na kĺby. Toto video je súčasťou série 4 videí, ktoré patria k sebe a ktoré budem uverejňovať počas marca. Ak ťa zaujíma viacej o bezpečnom tréningu a rozumnom tréningu pre psov, ktorí majú nadelené tej energie prebytok, tak ma sleduj a napíš do komentárov, či hádžeš loptičky.